Pomaly pôjdem, budem dávať pozor. Teším sa na vás. A ja vás ľúbim, papa. Príjemné počúvanie všetkým poslucháčom, ktorí sú spolu s nami aj takto neskoro v noci. Samozrejme nezabúdame ani na vodičov, ktorým hráme nasledujúcu skladbu. Tak teda príjemné počúvanie a šťastnú cestu. Dám trochu slabšie kúrenie, dobre? Jasné, v pohode. Ale veď si otvoraj okno, keď chceš. Kúpil som vodu. Dáš si? Ďakujem. Pridáme ešte aj informáciu pre motoristov, ktorí musia počítať s vážnou dopravnou nehodou. Stala sa len pred malou chvíľou na diaľnici na 53. kilometri. Jazdite maximálne opatrne, želáme šťastnú cestu. Keď si nacvičený už v tých diaľkových rally, Tak áno, ale aj tam si niekedy musíš odpočinúť, preto máme niekedy povinné prestávky na odpočinok. máte tam normálne vyhradený čas na oddych? Tak máš možnosť po cieli, ale keď v tom prejazde to na teba príde a je ten prejazd dlhý, tak musíš niekedy sa vystriedať alebo zastaviť. A ako to cítiš, že ide na teba tá chvíľa, že potrebuješ oddychnúť? Tak sa ti znižuje pozornosť a začínaš vidieť všelijaké divné veci, tak vtedy. A keď cítiš, že to už na teba ide pri takejto dlhej trase, čo robíš? Ako to prekonávaš? Tak veľmi pomáha znížiť teplotu v aute, piť nejaké nesladené nápoje alebo žuvačka. Keď už je najhoršie, tak sa vystriedať so spolujazdcom. Lukáš šoféruje už 6 hodín v kúse, nedoprial si ani krátku prestávku. O malú chvíľu zavrie na 3 sekundy oči, zaspí a my uvidíme, čo sa stane. Spánok nie je hanba, ale keď na vás príde počas šoférovania, už je neskoro žuť žuvačky alebo otvárať okno. Jazdiť treba hlavou, ale ak hlava chce spať, treba jej to dopriať.